Dobrý večer. Tento program, ktorý o chvíľu uvidíte, sa volá Človečina. Ja som autor tohto programu. Je to už vidno podľa toho, že som si nechal naraz kotletky a mám aj dlhé vlasy, teda aby som vyzeral na poriadneho slovenského autora, keď už iné nie. Táto hra, ktorú tu dnes večer uvidíte, nie je bohvejaká dobrá. Teda recenzenti v jednotlivých našich periodikách si dnes ozaj neprídu na svoje a pokojne dnes večer môžu večerať alebo vyvíjať inú činnosť, pretože Človečina nie je vrcholné dielo slovenskej dramatiky. Ani autor, ani jednotliví interpreti nevojdú do dejín slovenského divadla. Hra je kompozične nevyvážená. To odkazujeme nášmu obľúbenému kritikovi Jánovi K. Je v nej veľa slovného balastu. A ako by sa vyjadril druhý náš obľúbený kritik, Karol Dvojité V., má veľmi zahmlený sujet. V tejto hre si príde na svoje recenzent Leopold F., pretože v hre je množstvo vulgarizmov, slangových výrazov, teda takých výrazov, ktoré nepatria do slušnej spoločnosti, to bôž nepatria do divadla. Herci veľmi zle vyslovujú, teda asi milujú. Veľké problémy im robí najmä výslovnosť hlásky E. Žriebe, holúbe, veme. To im robí najväčšie starosti. Ja by som, keby som ešte mal raz napísať túto hru, porozmýšľal, či ju ešte vôbec napísať. Lepšie by bolo škrtnúť celé tretie a štvrté dejstvo, ktoré je veľmi zdlhavé. Ba, hádam, aj celá hra by sa mohla škrtnúť. A v našej televízii by zostalo niekoľko voľných minút na vysielanie reklamy alebo na priamy prenos z presného času. Pani Katarína Kolníková, 52-ročná pestúnka v materskej škole v Radošine, ktorá vytvára postavu babičky, na ktorej si skúške povedala: deti moje, bodaj by tá človečina len ľuďom voňala. Bodaj by. Ešte raz dobrý večer. No, môj milý, vyjadrujeme sa spisovne. Mám plnú hlavu, plné srdco a plnú hubu Augiášovho chlíva. Ach, deti moje zlaté, ešte je len ráno a vy už kydáte. Ešte je len čosi desi a vy už idete na mňa z nedeľnú chvíľku poezie. Len recitujte, mamička. Nebojte sa nikoho. Aspoň sa deti zebudza. Nijako ich nemôžem pozhánať z posteli. No a keď sa recituje na poptému, nikto nezaspí. Ťažko sa nám žilo kedysi. Elektrina nebola, a ktorá bola aj tá trásla. Veru, človek sa nemá v čoho ani chytiť. Bolo nás doma 6 detí, z toho 8 divčení. Otec mal takýto kúsek políčka a jednu zdravú mozoľnatú ruku. Komu si krás podal palec, a ten mu chycel celú zdravú ruku. A tak občas do tej ruky chycel pohárik a šup s ním do seba. Ma vráť svoj rodný kroj a bol pyšný na naše sklo. A tak raz večer nás otec zavolal, všetky tri divčence, a povedal nám: dcery moje, ktorá z vás ma najvác ľúbí, tá nech ide prvá ven z domu.
Kača, padol žreb akurát na mňa. Čo som mala robiť? Horko, taško som zaplakala a ešte horší zahrešila a pustila som sa do sveta. Áno, verím, život ste mali ťažký. Najmä, keď ste ho nosili pod srdca. Drahá, nehaj mamičku, tak pekne sa snaží. A vôbec, je to moja matka. Môžem si s ňou nakladať, ako ja ste. Teda slovenskí pltníci sa se mnou na plty plazili až do Budapešti. Neboj sa, mamička, horor. Jako hororím, prišla som až do Nového Bjorku. A tam som musela začínať od podlahy. Zametala som pred vlastným prahom, čistila som si topánky, predávala juhoslavanské doláre a tak som si podmanila Hollywood. Ale až na tretí pokus. Verím, ale už dosť, stačí. Vaše rozprávanie je boľavé a nudné. A deti sa aj tak nezobudili. Hovoríš príliš ticho a nepoužívaš názorné pomôcky. A to mi už ani nedovolíš dosnívať môj veľký ľudský sen. Drahá, nechaj mamičku. Nech sa realizuje. A tedy si sa mi narodil ty, synček môj trojjediný. Ach, mamička, či si si len vytrpela. Dobrá. Pôvodne si, synček môj trojjediný, mal troch otcov. Ale nakoľko sa časy zhoršili a všetko zdražilo, tak ty zostav jeden jediný otíc, aj ten je k tomu ešte desi na nebesách. Dobré ráno, vážení prítomní. Hlásime príchod. V priebehu noci sa nič mimoriadného nestalo. Sny prebiehali v poriadku. Ďakujem, dobré ráno. Vítajte a zaraďte sa. A dajte pozor, nešlápnite na babičku. Však víte, že je nadčasovaná. Potom som si kúpila prvé topánky. Bola bída, tak len detské číslo. A gramofón. Obula som si topánky, pustila gramofón a otvorila okná široko do sveta. Babi, ty si kanón. Keby tu teba nebolo, náš život by bol síce geniálny, ale hluchý, ako... Beethoven. Lenči nám babička tento rok vydrží. Babička, priznajte sa, po kom okolky, koľkokrát vám zakúkala kukulienka jarnú reskú nvoť? Nehaj ju spokojne žiť a užiť. Celku má dobrú vegetáciu. Vek aj dôchodek nám pasujú do rozpočtu. Má známeho v národnom. Pojdem za ním a vybavím pre nú voláku dobrú fušku. Prosím ta, v hlavnom meste v národnom. A čo staré pomrelo, a čo mladé neberú. Mladí sa hrajú na starých, starí sa hrajú s mladými a tak vzniká umení. Áno, babi, ty nakoniec skončíš svoju kariéru na doskách. Teba nakoniec dáme medzi dosky, ktoré znamenajú svet. Babičke sa zdvihne sebavedomie a nám doživotná úroveň.
Ach, deti moje zlaté. A vy by ste mi dopomohli na životnú scénu? Áno, dajme tomu. Dajme tomu. Ja som už síce stará, nevládna žena, ale ja to sebe cítim. Ja to ešte raz rozpofrujem, ako sa patrí. Dones mi širák 14C, lomeno 2A. Tu máš, babi. To je C3, potrebujem C2 a Ačko. Tu máš. Takom dneska neprerazím. Si bohovská kočka. Áno, hneď zajtra ráno pôjdem za raditeľom. Poviem mu, Dežo, chováme doma čistokrvnú umelkinu, milovkinu. Poznajú Pešt, Nový York a ďalší páni. Je to herečka pre všetko. Dajte 2000 a tápneme si. A týkajme si. Vole. Všetky kolegyne ti budú závidieť, že si ešte pomerne zachovala, že to ešte vieš. Ty rozhodne patríš, babi, do umeleckého či novinového stánku. Aha, Filip. Pozri, mám zlatý zub. Budem tvoja zlatá rybka. Poď bližšie, chyť ma rádne. A ja ti splním tvoje 3 želána. Páj to štvrté, ty neveráci Filip. A víš, že syn prišiel domov a dovidol si nevestu? Žádli na mňa, lebo ja som hvezda prvej veľkosti. Hvezdy poznáme malé, vače a najvače. Ale ja som hvezda prvej veľkosti, tretí stupeň, 3, hvezda na postelnom plátne. Bola, kedy som tancovávala na tých najvačších stoloch na svete. Dotýkali sa ma tie najlepšie ruky na svete. A spávala som v najvačších postelách s veľkýma majstri. A tí filmy, bola, kedy som natáčala, a jeden som z nich aj nakrúcala. Ale to všetko bolo včera. Dneska si tu len ty, Filip. Poď bližší, dotkni sa ma. Veď som skoro celkom živá. Som tu ja. Veď kvôli tebe som si dala do huby 2 zlaté podrážky. Kvôli tebe si dávam 2 masáže v týdni. Jednu saunu. A jedno protialkoholistické líčenie. Chyť ma rádne a v náručí ma objím zas. Telo hladne a žiť presný je drahý špas. Pri tebe sa tak lahunko zabúda. Ty si príliv, ja som loďka pomaly. Objím zas, telo chladné a žiť presný je drahý špas. Pri tebe je všetko jasné, reálne. Vlastná láva, srdco vlastné a vôbec mi neradné. Našej starkej 100-krát chvála, Bože, táto ešte vára. Pri tebe je všetko jasné, reálne. Vlastná hlava, srdco vlastne a vôbec vyčerané. Do stupnice, do stupnice, z jedného se k druhému se. A keď za nôdni právnu pre, a dievčence, dvie slušnice, budú pri nej jak učnice našej strany.
Keď ma rádne a v náručí ma obím zas, telo chladne a tu presný je drahý špas. Pri tebe ja raz dva poznám, na čom som, tak ma pritul a mi oznám, kde treba ísť za nosom. Tu som ti zestárla, Filip, ale pozri, za to srdco mi furt buší na pravom míste. Poď bližší, poď očúvať, poď ho rozhojdať. Pije tak, jak keď bolo mladé a otvorené do korána pre všetkých. Pamatáš sa, Filip? Bože, ty máš ale pamat. Budem si ma po najvačších putikách, čigách. Na mape sme vyhľadali ten malý jazyček v Európe a ty si mi povedal, pozri, tuto nám bude rásť dobre. Je tu pekné. Ráno skoro pekné. Cez deň polooblačno až oblačno. Slabý južný až juhovýchodný veter. Konec správ miestneho rozhlasu. Babička patrí do divadla. Babička je teatrál. Prepáč, babi, že som mohla zapochybovať. Ale ten monológ z Hamleta, ten bol proste skvelý. Ani sa mi nechce veriť. Sproste nemožné. Áno, babi. Si profesionálna ochotnička. Ba, povedal by som, že si aj naša športová hviezda. Môžeš ma opraviť, eventuálne doplniť. Babičke, musíme, deti moje, prichystať ten najpeknejší novoročný darček. Súhlasíte? Súhlasíme. Na začátek skromne. Činohra národného. Potom krátky film. Potom celovečerný, potom 17-dinový film a nakoniec televízia a miestny rozhlas. Zavolám kamošku, babi, tá ti urobí vlasy. To vieš, kamera odhalí každú maličkosť. A tak ťa musíme retušovať už zaživa. Si betelná, babi. Áno, nakoniec musíš začať. Veď vždy možno začať, aj keď na pochode sa vždy nespieva. Aj keď najťažší býva koniec na začiatku. Na konci bývajú ľahké začiatky. Choď, babi, zachrániš, čo sa dá. Vytrhneš nás z komplexov. Choď, začni. Bež, stopneme ti čas. Ale kde sú moje role? Predsa v družstve. Boli to prekrásne role. Rodná zem, zem úsmevom, statky z matky a otcová rola.
pokojný večer. Na vršky padám, na sivé polia, poslednom ľučí starovcovská hovela roda a iné. To púto najsilnejšie. Poznáš vo chvíľach výher aj remis. V Novom Jorke, ale aj v Canade. Vždy sa ti pred očama vybavá tvoje role. Tá tvoja trocha ukradnutého sveta. Tvoje mozole, pláč, slzy, pot, krv, vojny, lásky, chleba, moje veľké malé role. No, dosť už, babi, nesmieš to preháňať. A musíš sa ešte doučiť text. Tá práve naopak, dnes jej to išlo príma. Skoro som jej nemusela ani šepkať. No, tak ešte nejaký ten epitafík. A šup poduchnu. Ach, deti moje zlaté, milujte sa a zložte sa. Nech si zvieratá berú od vás príklad. Šťastná to žena. Dokázala to. Ona to ešte stále vie. Matka sa veru v živote nestrací. Nemá kde. Ani kedy. Ani s kým. Možno si tam aj divadlo zahrá. Prosím ťa, tam sa s nikým nehrajú. Večera, pomodliť, televízia a spať. Krásne hra. Náš syn. Náročná skladba. Kišandalo. Ja si myslím, že človek, ktorý nemá rád hudbu, nemôže byť celým človekom. Takýto človek môže byť len pólový, alebo štvrtový. Ani mi nespomínaj človeko. Robím s ľuďmi. Tak vám poviem, vážení rodičia, ledva sme ju uspali. Ja neviem, mami, nebude ona chorá. Tuším, by si s ňou mala zájsť do poradne. Alebo, že by som jej dal čípok. Hádam, jej treba dať len čistú plienku. Alebo poriadnu pozadku. Deti moje, poďte sem. Ešte aj na nový rok by ste robili. Čo môžeš odložiť dnes, urob zajtra. Krásny rok je pred nami. Úrodné časy nás čakajú. Len sa kúknite na babičku. Všade bola, máraj nebola nide. Všetko videla a očula, máraj je slepá a hluchá, jako pen. Ale má zdravé sebavedomí. Minule, keď sa kúpala, som jej ho videla. Má ho zdravé. Za druhé, má zdravú drzosť. A ako všetci víme, tá aj hory prenáša. A ako sa do hory volá, tak sa z hory ozýva. A ako sa z hory ozýva, nekrič hop,
kým ti nepreskočí. Aj ten deň je už oveľa čo dlhší. Čestné slovo. Varí o toľko to. Synče, na nový rok oslepačí krok. Nuža, čože hovorím? 5 či 6 centimetrov? A či viac? Keď budem veľký a vzdelaný, pôjdem po stopách slepačích krokov. Ja viem. Všetky sliepky k sebe hrabú. A preto aj ja vám stále hovorím. Myslite iba na seba, na svoje za A hniezdočko, za B piesoček, polievočka, myštička, rybička, stolček, domček, radšej menej ako viac. Kvalita na úkor kvantity, to vám na srdce nakladá. Mamička, nevieš si predstaviť, aká som šťastná, že som sa narodila práve tu, medzi vami. Že ty si mi mamička, že ty si mi teraz otecko. A že mám takého urasteného bratrička, ktorého tiež akoby jedna mater bola mala. Viem, nebolo tomu vždy tak. Najprv mala mamička iného otecka, potom zase iného, potom toho prvého iného, až nakoniec musela stretnúť teba, chuderka. Otecko, máš slovo. Dovolte aj mne povedať pár myšlienek k tomu, čo tu už bolo povedané. Čo sa týka základných istot, ako tu správne ve svojom vystúpení poznamenala mamička, hnízdečko, píseček, polívečka, myštička a podobne, sú oni istotáma, ba povedal by som osnovnýma zárukama nášho byta. Podporujem túto myšlienku a dávam na uvážení aj moju myšlienku, nekrič hop, kým ti nepreskočí, či ju neobohatiť o sloganovo-športový termín, nekrič hop, raz, dva, kým ti nepreskočí, raz, dva. Prípadne tri. Termín by nadobudol navadče zrozumiteľnosti a údernosti. Čo sa týče poznámky nášho syna, myslím si, že ve volakerých ukazovateľoch nesmíme byť úzkoprsí. Centimeter sem, centimeter tam, pri chôdzi slípky nemôže byť rozhodujúci. Lebo my sa nemusíme. Ba povedal by som, že musíme, ba čo hovorím? Nemusíme. Púkať na slípku, ale na to, čo je rozhodujúce, dominujúce, na finálny výrobek. Áno, na vajca. Pozoruhodné bolo vystúpenie aj našej dcery. Bola kere myšlienky, ktoré tu stolúvala, znesú aj najprísnejšie medzinárodné odborné olympijské kritériá. Ba povedal by som, že v nich abstruhuje širšie empirické poznání problému rodiny a jej samotnej vnútornej dimenzie a samotnej entity v nej. Ja by som mal za talentov. A to by bolo na dnes všetko. Ďakujeme vám za pozornosť. A želáme vám pokojnú dobrú noc. Kým ty spíš, ja ľudský kríž.
tej o tej hory vysokej. Tak ti celkom ti ten hlučný vyšovomstí ten svet je urobený. V spánku ožijú ľudské sny, spánok zabíja prianie zbožné, kým sa ti o ľuďoch v spánku sní. Tak ctíš, celkom ctíš, ten hlučný vinš, celkom ctíš, že svet je urobený. Okay. Oh, oh, okay. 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 Oh, yeah. Okay. Yeah, yeah, yeah. Okay. Baby. Mamička, prosím ťa, pozri sa do diára. Môžeš ma dnes prijať? Len poď ďalej, dcéra moja. Ja som tvoja mamička. Nesmieš vo mne vždy vidieť iba matku, rodiča, vychovávateľa, pedagóga, ale za všej človeka. Poď, ja som tvoja mamička. Otvor sa mi, ty moje kozliatko. Pohovor mi všetky podrobnosti. Mamička, šťastlivo som sa dožila rokov, kedy sa predo mnou iba s veľkou námahou utajujú určité skutočnosti. Ergo, treba ísť s pravdou von. Mamička, ako je to vlastne s tými bocianmi? Ach, mladosť, mladosť. Je prirodzená túžba živá po kráse. Eventuálne je hlas nebeský v zemskom ohlase. Je nepokoj duši svätý, ako zvykol hovorievať stríčko Bandy Andráš zo Sládkoviča. Mladosť je už taká, večne nepokojná, hľadajúca, hladkajúca. A to je na nej veľmi sympatická črta. Len škoda, že jej niekedy naviac nezvýši síl. Ale vráťme sa k tvojim intímnym problémom. Prosím, máš slovo. Mám tu hneď niekoľko problémov. Problém číslo 1 včera. Včera vo večerných hodinách prišiel za mnou 18-ročný Marian R. za neznámym účelom. Ďalším účelom zabránil iba príchod 19-ročného Jozefa N., po ktorom 18-ročný Marian R. z miesta činu bezdôvodne, teda nezodpovedne, ušiel. Ach, mladosť, ty zdržiteľko v ráne. Kto zapríčinil tento úpadok? Zosurovenie a zdivočenie mravom. Ale hádam sa to nejako, napríklad s pomocou nožov, dá do poriadku. Problém číslo 2. Dnes na večer. Dnes na večer som si vyšla do poľa akoby nič. Petriček veselo povieval. Povolená rýchlosť 50
až 60 km za hodinu. Naši družstevníci práve robili prevádzanie poľných prác. Niektorí prevádzali, niektorí robili. Úroda sa z diaľky ukazovala byť dobrá. Osádka kombajnu pod vedením Imricha Šťastného mi povedala: robíme 2 až 3 km za hodinu, čo je dosť dobré tempo, ak berieme do úvahy stav našich vozoviek. A v tom, čo sa nestane. Vrav, čo sa nestane? V priestore RC5, paragraf 4, písmeno FI, sa zjavil maskovaný 18-ročný Marian R. V očiach mu hrala túžba a v rukách tranzistor. Pristúpil ku mne a takto mi povedal: chcem iba tvoje dobro, daj si povedať, pokiaľ ti pekne hovorím. A pretože mi to tak pekne hovoril, dala som si povedať. A to bolo to dobro? Mamička, nalejme si čistého vína. Ako je to vlastne s tými bocianmi? Dcera moja, veci sa majú v podstate takto. Kvietoček sa nahne ku kvietočku, šepká mu: mám ťa rád, mám to rád. Vrana k vrane sadá, slovom, na konci nášho snaženia je človek. Robiť. Vička! A vtedy treba brať do úvahy holú pravdu. Vička! Na nej ti je všetko pekné. To hovoria všetci chlapi. Vyčkávam, načúvam, pozorujem, ale sanitka nechodí. Viem. Tak neviem. Alebo je sanitka pokazená, alebo šofér nemôže nájsť cestu. Alebo zabudli na našu stárku. A možno, že už majú v ústave taký typ, ako je ona. Nie, tu čo si nepasuje. Nie, to sa mi nezdá. Možno práve teraz majú kopu starostí, ako správnym smerom využiť v noci voľný čas. Ide predsa Veľká noc. A čo je noc, to je noc, konštatoval Marián. Ľudia sú dnes zlí, strašne zlí. Svetom vládne chlad, ľahostajnosť, bezcitnosť. Čo si myslíte, že takého šoféra z ústavu zaujíma, že tu na ňo čaká nejaká stará žena, ktorá po celý život pracovala, vychovala deti? Že chce iba to, čo si uložila. Chce z toho iba čosi. Prosím vás, šofera z ústavu to vôbec nezaujíma. Veď to! To som zvedavý, keby to tak bola jeho matka. To som zvedavý, či by aj potom vylihoval kdesi na vrátnici ústavu a obrízal kosti, ktoré ukradol z jedálne spred úst bezubých starčekov a stareniek. Či by aj potom neletel ozvom krky po ňu, aby ju mohol zjať nežne za rúčku a zaviesť k autu, usadiť mamičku do auta, potom ísť, potom zastaviť, opäť uchopiť mamičku za zrobené zvráskavené rúčky, viesť ju tichou záhradou, potom dlhou chodbou, otvoriť prvé dvere, opäť uchytiť mamičku za zrobené zvráskavené rúčky, usadiť ju na bielučku postielku,
kufríček položiť na nočný stolík. Ústami a teplým dychom dotknúť sa jej bledého líčka, strieborných vláskov a suchých perí. Mamička moja, nie, ty neodchádzaš. Ty zostávaš navždy medzi nami. Tvoja pamiatka je večne živá. Čest tvojej pamiatke. S láskou a vďakou si na teba spomína nevesta Anna, syn Jožko, céry Aneška a Milka, 5 vnukov a 2 pravnúci, za ktorých ti malý Roman posiela vrelý bos. Najkrajšia hviezdička z celého nebička je moja mamička, ktorú mi Boh dal. Za tvoje starosti, za tvoju lásku, za lásku obetavú, chcem ti dnes dať, mamička moja, radostnú jeseň života v kruhu tvojich rovesníkov a rovesníčok. Ľudia sú dnes zlí. Strašne zlí. Ukrutní. A to všetko preto, že sa u nás zanedbáva náboženská a predmanželská výchova. Cirkev si môže aj hrdlo vykričať, ale je to iba hlas volajúceho na púšti. Mamička, ako krásne analyzuješ veci. Ide preca Veľká noc, najväčšie sviatky v roku. Musíme byť na všetko pripravení. Kúpila som baránka, čerstvý šalát. Len keby už aj stará mať bola na poriadku. No všetko ten šofér z ústavu. Veď si len vezmite do rúk hoci ktoré noviny. Čo robia, no čo? Pozrite sa mi do očí, šoféri jedni. Čo robíte? Samé nehody, samá smrť, samá vyčíslená škoda. A nie, aby ste si sedeli doma a starali sa o ženu a o deti. To je pod vašu úroveň. Mne sa to tak všetko javí, že sa človeku stráca ľudská sila, pribúdajú mu ale sily konské. Zadrž, syn, odpustí, lebo nevedia, čo činia. To je strašné. To je príšerné. Všade vláde, byrokracia a úplatkárstvo. Zase mi vrátili prihlášku. Že ho pre veľký počet uchádzačov nemôžu prijať. Ale matku raditeľa Brinza Corporation prijali aj mimo poradovníka. Jako aj Čapkovú matku a matku Guráš. Keru tam dali jej deti. Ale ja to tak nenehám. Ja to poženem ako kedysi, keď som bol mladý. Hore dole, hore dolinami. Alebo to tak nehám. Ach, zdraví. Už na to nemyslí. Ide preca Veľká noc. Treba zarezať baránka. Očistiť šalát. A babičku. V pondelok prídu chlapci s korbáčmi a voňavkami. Mamička mi vyžehlila kroj. Výjdem si pred dom s maľovanými vajíčkami. Príde chlapec premilený a šibe mu to. Vajíčko, ktoré je múdrejšie ako sliepka. A tento proces
sa opakuje niekoľkokrát za sebou. Len aby aj tohto roku bol pekný čas. Len aby boli spokojní aj zahraniční filmári. Juch! Hilobila, hilobila, la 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 la, la la la. Tak čo, synček môj? Radi tele volade z môjho príchodu vyvalený jachtágo. Nesmrkajte, hore hlavy, vaša doli ide na desky. Idem robiť veľkú kariéru. Budem veľká umelkyňa malého národa. Veď o 3 roky budem mať životné jubileum. A to je jedinečná príležitosť, ako sa stať oficiálnu národnú památku. Veď všetky, s kerýma som začínala, sú už dávno tam. Matahari, Johanka z Arku, Mary Pickfordová, alebo Mária Čubírková. Áno, bol som tam. Raditeľ ma zvolie a usadím a fajtili sme len taký smrad. Potom som mu vyklopil moju vec. Škoda, že ste neprišli včera. Jedna nám tu jakosi jedno místo sme mali. Hovoríte herečka? No tá by sa nám tu velice zišla. Máme tu dobrý súbor. A potom ma výjdou cez dlhú chodbu, až k bielým dverám, prešli sme skladištom rekvizít, až sme sa ocitli na javišti. Mama, čo ti budem vyprávať? Slova, slova, slova tam velice pekne zneli. Opona premávala z jednej strany na druhú stranu. Už som ta tam videl. Už aby si tam bola. Však by sme ti čapkali. Dobre, synček, ďakujem ti. A dúfam, že sa môj prípad do 3 rokov vyrieši. Víš, lebo potom budem mať to životné jubileum. To by som nestela zaváhať. Lebo kto zaváha, ten nehrá. A potom je tu ešte ten šofér. Vodič a rodič 2. A triedy. Má ti strašne dlhé prípravy, babi. Vieš, to som zvedavý, keby si tak ty bola jeho matka. To som zvedavý, či by aj potom vylihoval kdesi na vrátnici divadla a obrízal kosti, ktoré ukradol z rekvizitárne. To som zvedavý, vieš, či by aj potom neletel o zlom krky. Ja vidím hlavnú príčinu tohto stavu v šoféroch, vodičoch, rodičoch. Poj, synu, ideme obetovať baránka. Zarežeme ho, chytíš krv do misky. A vy ostatní si zapchajte uši a huby, lebo ja ten váš súcit nemôžem ani cítiť. No poj, Izar. Povedám, že slová tam krásne znejú. A vy mi budete čapkať. Dobre. Ja tedy dočkám. Veď aj tak sa musím ešte voľakere texty doučiť. Aj v teórii mám medzery. Ja vím, ja som si týchto faktov vedomá. A preto sľubujem, že sa v tomto smere polepším. Ja ti budem šepkať, babi. Požičiaš mi texty, pravda? Ja mám texty, malíčku moja. Práve preto. Texty by si mala mať v hlave. Ty si ale vtipná.
Nič zvláštneho. Liter krvi, trocha kriku. Vôbec ma to nebolelo. Držal sa statečne. Poďte sa kuknúť. Ešte má oči vypleštené. Ajhľa, baránok malý, okatý, krvavý. Poďte sa rýchle pozrieť, kým nám ho niekto nešlo. Kto si je tak veľmi rád sentimentálny a vzdychá love story včera sex nechceli báť lásku do spárny žiaden rev že horí I love you každý byk by to vyhrať. Nejde nám do hlav, my love, že snáď by to ísť mohlo aj ináč. I love you, I love you, my love. Droga sa topí vetrovesníkov. Už krňa sa dal, my love, a mier nech závisí od lesníkov. Postiel tak veľmi rád sentimentálny a vzdychá love story. Verí, že nám pán Boh snáď medzi metálmi lepšie srdcia vás tvorí. I love you, I love you, my love. Modlí sa každý byk by to vyhrať. Nejde nám aj iná. Modlí sa každý rád, každý byk by to vyhrál. Modlí sa každý rád. Nie, tá vie ale sekírovať. A potom ver ľuďom. Nechaj ju, asi má dôvod. Deti moje zlaté, nechajte babičku na pokoji. Ona sama najlepšie vie, kedy zomrie. To ona vždy len tak sľubuje. Ja neviem, čo si to zaužívala, akú prax. Možno je medzi nami chuderke šťastnej dobre. Prosím ťa, dobre. Na čo by potom zomierala, ha? No, aby slovom ako si skúsila život aj z tej druhej strany. Ticho, tichšie. Ešte sa babička zobudí a čo potom? Máš pravdu, mamička, čert nespí. A z tohto aspektu, ako vravieva ocko, by som ho hneď nemaľoval na stenu. Medzi nami trvá jej to trošku pridlho. Keby aspoň zomrela v ústave. Tam by z toho mali udalosť, ale my tu iba starosti, sprepadená robota a ešte k tomu paneláku na 7. poschodí.
Prejdem hned k veci. Myslím, že hovoríte o mojej materi. Celku nás dobre vychovala. V globále by som povedal, že výborné. Ale mohla nás ešte lepší. Mala zamknúť dom, spod porhelta vytáhnúť kutáč a večera mohla byť raz, dva hotová. Tak nás mala inštruovať mater. A ešte nás mala byť, pokiaľ by jej chuderke sily boli stačiť. Otecko, tvoje rozprávanie je moderné a plastické. Ako hmota. Len hovor ďalej, neboj sa hlasu svojho žalúdka. Kúknite sa na okolitý svet. Kúknite sa na obyvateľov malého mesta. Kúknite sa na spokojných malomeštanov. Takto nás mala inštruovať mater. Čo si myslíte, že vás vyžíva vaše knižky? Najprv je žalúdek, až potom hlava. A keď knižka, tak potom vklad na vybaraný. Takto nás mala vychovávať. Až to nás mala byť, pokiaľ by jej chuderke sily boli stačili. Ja podporujem starú mater a jej pedagogicko-výchovné metódy. Prečo? Preto, že privilegovaný faktor literárneho aspektu je podozrivý už z niekoľkých týchto momentov, z ktorých primárny je prvý. Použitá literatúra. Dnes ju mnohí autori používajú bez začervenania sa, maskujúc tak svoju nedovzdelanosť, respektíve prílišnú horlivosť. Aj nedávno istý autor použil nasledovnú literatúru. Simplicissimus Kinschler Kneipe und Katikobus, München 1927, oder München 1926, Killer Desche, Kedves Közönség, Budapest 1977. A napokon Mária Lenny za Henrik Vitry, kuchárska knižka pre zaľúbených a osamelých, vydavateľstvo Osveta Martin 1971. Nuž a všetku túto literatúru použil o len autorky ženy, len preto, aby mohol v podstate povedať: mám ťa rád, Ilona, to kukáš čo? Dúfam, drahý, že v tomto kvartáli nepomýšľaš na kar. Vystrojiť jeden moresný kar, to by nás peňazí poriadne kúmplo. Kdeže? Fľaša vodky, pol litra rumu a poézia. Tá je dneska najlacnejšia. Vodku dáme do dvoch pol litroviek. V jednej zostane vodka a v druhej zarobím likér. Trochu sirupu, trochu tinktúry a nikomu sa nič nemôže stať. Tuce cvíček, troška čiernej stužky a kilo cibule. A bude plač a škrípaný zubov. Zabúdate na to najhlavnejšie. Na truhlu. Pohreb bez truhly, to vlastne ani nie je pohreb. Na truhlu má naše trené. 27 korún jej zvýši. 47 korún má v sporiteľni. Teda ekonomicky na tom nie je najhoršie. Hovoril som vám, najlepší by bol ústav. Tam sú štátne truhly a pekné kostry. A aj štátne pohreby. To by ju zahrabali kdesi ako nepotrebnú vec na smetisko dejín. Ale preboha, akí sme to ľudia? Vytráca sa z nás cit, viera, Boh. Stále viac sa k nám približujú zvieratá. Ale aj tie sa nás začínajú báť, pretože im v zoo hovoria:
cítia sa tu ako doma. Ale oni sa necítia ako doma. Rozhadzujú všetko pod seba a za seba a doma tak veru nerobia. Oblečím mu podľa poslednej módy. Čo povieš na ten slivkovo-modrý kostým a k tomu lakovky? Ten slivkovo-modrý kostým bude dobrý ešte aj mne, dieťa moje. Vystačí s tým sivým. Ten vyžrali mole. Iba na chrbte. To v truhle nebude vidieť. A čo tá truhla? No áno, čo truhla, neodbočujme. Ešte tu mám jednu kolónku prázdnu. Škoda dreva. Dajme ho upáliť. Dneska to letí. A nech to letí. Otecko s bratom môžu spievať. Otecko s bratom nebudú spievať. Otecko s bratom budú niesť truhlu. Iba dvaja? Pochopiteľne. Dvom sa vždy lepšie kráča životom. Kráčajú v dobrom i zlom. A ani smrť ich nerozdelí. Hello, hello, hello. La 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 la. Na vašich tvárach vidím bolest a rozčarování. Šofér vodič neočúva v zákrutu. Neprišol. Pozri, synček, s tým by si mal už volať, čo robiť. Máš dobre postavený. Napíš mu otvorený anonymný list. Mama, čo nevidieť, vlastne čo neočuť, zatrúbi. Sadni si do komórky a čakaj. Ja ich poznám. Sú to šiváci. Keď ich človek najvác potrebuje, tedy nezatrúba. Mamička, už máte vyhliadnuté miesto. Konečne bude môcť uskutečniť moje veľké sny. Ešte budem Júlia. Desdemona, Kleopatra, Ladová Revue a pes Filip. Každý týždeň ťa prídeme pozrieť, babi, ako ti to tam svedčí. Ja vás poznám. To ste celí vy. Prídete tak raz za rok, aby sa nepovedalo na prvú jesennú reprízu našich svatých. Keď steš, dneska nemusíš spať v komórke. Roztáhneme ti gauč a prespíš sa v jedálni. Cez celú noc môžeš očúvať verklíček v gondole. A potom víš, steme ti vymalovať komórku. To ste celí vy. Bojíte sa novinárov, pravda? Prídu z pamätnú desku. Tu žila veľká umelkina. Budú ústeť pribiť na stenu a stena plná ploštíc a osraná odlú. Nervózna. Čo si malá? Ja a nervózna? Ja som v živote nepoznala, čo je to nervozita. A tréma. Idem na javisko, zbadám hľadisko a v tom momente ma prestane zaujímať, čo sa robí na javisku. Vidím len a len hľadisko a ľudí a prežívam s nima ich drámy. Pani raditeľovú tlačá topánky. Není zaujímavé.
Pani raditeľová sa vyzúva. A čo študent Pišta? A študentka Irena? Sedá v cichu, hlavy majú dokopy a ruky im není vidieť. Akurát rozmýšľajú, či by nemali začať študovať popri študovaní. Lebo dvom vecám sa naraz nedá slúžiť. Lebo milovať štúdium, alebo študovať milovaní. A tam desík v zadku sedíte vy. Tá naša starka to je ešte fešanda. Tá to ešte vála. Schovajme sa za ľudí, nech nás nezbadá. Ale ja vás budem vidieť. Ja vás budem cítiť. Aj keď mi bola pri vás taká zima. Mala som vás rada. Lebo som vás plodila, lebo máte moju krv. Lebo ja, lebo vy. Bože, odpustím, lebo nevedia, čo činia. Nešuškajte mi. Ja to vím. Vím. No zavčasu, zavčasu. Tí naši šoféry s ústavou, tá naša doprava, to je taká čnosť. Tichšie. Ešte niečo začuje a odíde. Hýbaj. Šoféra pekne pozdrav, povedz mu, že prezúvať sa nemusí. Hádam ani nič nespadá. Ja mu povím, že len tak tvrdo spí. Cvičím v izbe stupnicu a mol. A brat stráži spálne otecka. Prišiel totiž dneska zaznamol. A mať mu prehľadáva vrecka. Pády vráta. Áno, zamkol aj podoprel mamulienka zláta. A ty, dcerka, to ako ja, čo nového v škole. Začíname od Adama, teda veky hole. Hole. A keď matka končí akciu, u nás v dome do osa svieti. Má nás rada a my radí ju. Sada k stolu prosto odvedí. Či si zamkol synček zlatý na dva pády vráta? Áno, zamkol aj podoprel mamulienka zlata. A ty, dcerka, to ako ja, čo nového v škole. Začíname od Adama, teda veci hole, hole. Na dva pády vráta. Áno, zamkol aj podoprel mamulienka zláta. A ty, dcerka, to ako ja, čo nového v škole. Začíname od Adama, teda veky hole. Hole. A keď matka končí akciu, u nás v dome toho sa svieti. Má nás rada a my radí ju. Sada k stolu prosto odvetí. Zabiť. Potrebujem jedného dobrovoľníka. Kto rád zabíja? Ja by som ti... Ďakujem, to som vás iba skúšala. Limit ste splnili. Kaporuš pláva hore bruchom. Otecko, kedy už budeš Ježiško? Meškáš už aspoň 7 minút. Áno, kedy? Prezraď nám výrobné tajomstvo. Ako ideš na vec? Deti moje zlaté. Vianoce sú najkrajšie sviatky Vianoc. A tak nechcete si smúknuť.
je nádherný a čistý byl mladosť. Nechajte otec tam, nech sa spokojne preoblečí, zamaskuje, rozdelí balíčky a zopakuje text. Ach, čo nám len nového prinesie otecko v úlohe Ježiška? Hátam vzduchovku, alebo hongkongskú chrípku. A ja by som chcela niečo milé, rodičmi nečakané, napríklad sestričku. To si predstavuješ príliš jednoducho. Poprvé, mala si si podať žiadosť. Po druhé, opatriť ju príslušným 15 korunovým kolkom. A po tretie, čakať. Mamička by tvoju žiadosť predložila na príslušných kompetentných miestach a potom by sme už iba čakali, ako sa veci vyvinú. Ale takto, to by mohol chcieť každý. Ježiško cenga. Asi bude nacenganý. Dobrý večer, rodina XY. Pán Boh daj dobrý večer. Vítajte a zaraďte sa. Ježiško, vítajte a zvyknite si na nás. Ďakujem za milé a srdečné prijatí. Dovolte, aby som vám odezdal srdečné pozdravy z nebička. No dobre, a čo ďalej? Ešte tu mám pre vás hojné boské požehnání pre vás všetkých trojmo. Nevidím vzduchovku. Zrušili sme ich, lebo si andeli ze seba strílali. Rozumieme. Hovorte k veci. Vybalte veci. Kde máte veci? Nemáte veci. Veci. A vy, ovečky moje, ako ste prežúvali tento rok? Čo nové tu v Sozavom údolí? V tom údolí je všetko po starom, už nás nič nebolí, starku zobral parom. Jazdíme MBčkom, a kde je babička, teraz je herečkou a hviezdou nebíčka. Už nám nič nechýba, je nám tak akurát. Hlad sa nám vyhýba a každý nás má rád. Vieme žiť obstojne ako čestní ľudia a reči o vojne úprimne nás nudia. Málo kto sa modlí a je dosť chlebíčkou.
šok. Zámerzne s pesničkou, keď príde raz ten šok. Stretnutie s babičkou. Stretnutie s babičkou. Ježiško, milý prítomný, dovoľ mi, aby som v mene našich žien ťa pozdravila. V domácnosti je už všetko po novom. Chladnička, práčka, vysavač, robot. V dome si už ruky nezodierieš. A chceme sa mať ešte lepšie. Aby sa človek v práci cítil ako doma a doma ako v práci. A ja mám za sebou niekoľko vážnych prípadov, milý Ježiško, ale to najťažšie mám už za sebou. V rámci nášho učňovského výcviku sme sa učili zabíjať kone, milý Ježiško. Najprv sme to skúšali na sucho. Majster nám doniesol trojského koňa. Bol to strašný pohľad, ale zvykol som si. Neskôr som mu za zmenu porúbal i popílil aj 4 drevené kone, čo činí v priemere až 85 až 93% promile v krvi. A potom sme to skúšali na mokro. Nuž čo, ťažko na cvičišti, málo po boji. Sleduje druhé kolo, mamička. Ideš, si na rade. Nože, mami, vystúp s niečím, nech sa zasmejeme. Som iba slabá žena. Slabá žena som. Ale i tak hovorím. Keby všetky ženy sveta povedali nie, nebolo by ani vojen, ba ani bojako. Na túto tému diskutovali so ženami z domácnosti. Všetky so mnou súhlasili a rozhodli sme sa podniknúť prvé kroky na dosiahnutie kýženého cieľa. Je tu však ešte otázka, čo na to povedia naši muži. Teraz Ježiško. Drahá moja milá mládež, zahajujem prevádzaný Vánoc ako taký. Vánoce sú prede dverma. Uhni slabá zima. Si kamenom úrazu Vánoc, aniž nové pod slnkom. Snah. Ale pod zasneženýma strechama je človek. Snažný človek. Ja a ty. Jeti. Nespí, nehlivý, ale pomýšľa o podili Vánoc na svojom počlovečení. Ja by som mal zatáhl len toľko. V ústach ako med s mliekom roztápajú sa vločky ousené. Človeče, neblázni. Človeče, nezlob se. Synče, hraj. Jeno, hrej.